Ahojte, tu Jana z mojich dobrôt. Práve sa vraciam z východnej Sicílie, z miesta, kde na vás dymí Etna, kde z balkóna na vás pozerajú keramické hlavy a kde pistácie nájdete úplne vo všetkom, aj na pici. Vezmem vás so sebou do Taormíny, Savoky, Syrakúzy. Tak poďme, ideme na to. Začalo to letom do Katánie. A hneď prvý tip. Auto sme vôbec nepotrebovali. Z letiska chodí autobus priamo do Taormíny, stanica je hneď pri termináli a vystúpite na konečnej priamo v meste. Odtiaľ sme to mali pešo do apartmánu a to prišlo prvé prekvapenie. Náš apartmán bol vysoko nad morom s nádherným výhľadom, ale viedlo k nemu 129 schodov. Vedela som to vopred z recenzií. No aj tak, tých 129 schodov sme cítili každý jeden deň. Taormína je proste mesto schodov. A keď už hovoríme o tých schodoch, tak Taormína vás za ne odmení. Hore na vrchu nájdete toto. Antické grécke divadlo, pre mňa absolútny vrchol celej cesty. Predstavte si hľadisko vytesané do skaly a za ním kulisa, ako nevymyslíte, more, záliv a v diaľke dymiaca Etna. Sedíte na mieste, kde diváci sedeli pred viac než 2000 rokmi. Dýchberúce. A potom samotné mesto, Corso Umberto, úzke uličky, rozkvitnuté balkóny, keramika na každom kroku a výhľady, pri ktorých neviete, kam sa pozerať skôr. A nad tým všetkým kráľuje ona, Etna. Najvyššia činná sopka Európy. Uvidíte ju už z lietadla pri pristávaní, míňate ju cestou do Taormíny a potom ju máte na očiach skoro odvšadiaľ. Z mesta, z divadla, dokonca aj zo Savoky. A v júni mala na vrchole sneh. Na samotný výstup som sa nevybrala. Výlet na vrchol stál vyše 160 € a ešte k tomu treba teplé oblečenie, ale úprimne ten pohľad na ňu z dola má svoje čaro a úplne zadarmo. Ďalšia vec, ktorú na Sicílii uvidíte úplne všade, má za sebou poriadne temný príbeh. Maľované keramické hlavy. Muž a žena vždy v páre. Podľa legendy sa v Palerme zalúbila krásna dievčina do mladého Maura, no keď zistila, že má doma ženu a deti a chystá sa odísť, odťala mu hlavu. Urobila z nej kvetináč a zasadila doň bazalku. Tá kvitla tak krásne, že susedia začali závidieť a vyrábať keramické kópie. Dnes sú Teste di Moro symbolom Sicílie. A keďže Taormína leží nad morom, samozrejme, že sme vyrazili aj na pláž. A tu mám pre vás pár dôležitých tipov. Najprv to dôležité. Voda tu nie je nikdy poriadne teplá. V júni mala okolo 23 stupňov, pobrežie je skalnaté a more otvorené. Takže najteplejšie je až v auguste a v septembri. Boli sme na Isola Bella, ten ikonický ostrovček spojený s pevninou úzkým pásom pláže. Krásna, ale odkedy sa tu nakrúcal White Lotus, býva poriadne preplnená. A potom na pláži Giardini Naxos alebo Santa Maria di Riva, krásna, otvorená a voľnejšia. A teraz dva tipy, ktoré vám ušetria nepríjemné prekvapenie. Poprvé, skoro celé pobrežie je skalnaté a kamienkové, takže topánky do vody nie sú zbytočný luxus, ale nutnosť. Bosé nohy vám naozaj poďakujú. A po druhé, pripravte sa, lehátko so slnečníkom vás vyjde na 40 € na deň. My sme to vyriešili jednoducho, vlastný slnečník, deka, uterák a ušetrené eurá radšej minieme na pistáciovú zmrzlinu. A teraz asi to, na čo ste čakali najviac, a to je jedlo. A verte mi, to bude dobré. Východosicílska kuchyňa je posadnutá jednou vecou, pistáciami z nedalekého Bronte, takzvaným zeleným zlatom.
Ja som mala obrovské šťastie v pizzerii Mama Rosa. Pán pizzaiolo ma vzal za pec a ukázal mi svoje tajomstvá. Perché è un po' umida, un po' bagnato. Lasciare sempre un po' di bordo. Poi levare la farina in eccesso, se no diventa amara. Ok. E poi fare così, anche un po' di così, così. Ok. Va bene? Wow. Norma. Ok, norma. Una norma per... Ok, vai. E l'altra che cos'è, bro? Margherita? Norma è tipica qua, right? Sì, melanzane. Melanzane, Sicilia. certo. Lei di dov'è? Slovacchia. Prendi una pala, io la allargo, Ok. così, Ah, ok. capite? Ok. Se manca qualcosina, Ok. aggiungo un pochino Ok. e lui poi mette Ok. in forno. Pizza Bronte. Biela pizza, žiadne paradajky. Keď bola hotová, doprostred položil burratu, obložil ju mortadelou, prešiel pistáciovým krémom a navrch posypal nasekané pistácie. A vedeli ste, že dobrá pizza je hlavne o ceste? Pán pizzaiolo nechával cesto kysnúť 24, niekedy aj 36 hodín a ako mi sám povedal, používa múlko Caputo. V mojich receptoch na pizzu takisto odporúčam chladničkové dlhé chysnutie. Odkazy na Pizza Cesta nájdete pod týmto videom. A to nebolo všetko. Cestoviny s pistáciami a krevetami, pasta a la norma s baklažánom a slanou rikotou, raňajky v legendárnom bambare, granita s brioškou a samozrejme pistáciová zmrzlina z vlastnej výroby. Ak si zo Sicílie odnesiete jednu chuť, tak nech je to táto. Z Taorminy sme vyrazili na 2 výlety. Ten prvý po stopách z jedného najslavnejších filmov všetkých čias. Savoca. Mestečko v kopcoch, kde Coppola nakrúcal sicílske scény Krstného otca. Bar Vitelli vyzerá presne ako vo filme. Kostol San Niccolò, kde sa nakrúcala filmová svadba a výhľady na Etnu aj odtiaľto. Tak takto to bolo v Savoke. Úplne úžasné. Dole pod Savocou sme zišli k moru do Santa Teresa di Riva. More krásne, otvorené, ale keďže sezóna ešte začínala, bolo poriadne divoké a studené. Druhý výlet Sirakuza. Vlakom z Taorminy asi 2 hodiny pohodlnej cesty. Antické srdce mesta ostrovček Ortigia, barokový duomo postavený okolo gréckeho chrámu, trh plný rýb, ovocia a keramiky, a obrovský archeologický park s gréckym divadlom a slávnym Dionýzovým uchom, jaskyňou s neuveriteľnou ozvenou. Wow. Jeden tip z vlastnej skúsenosti: vopred si overte otváracie hodiny. Niektoré pamiatky mi ušli, lebo boli zatvorené. A teraz vám ukážem niečo, čo mi zostalo v srdci asi najviac. Boli sme tam práve cez Sviatok Božieho tela. Sicílčania sú hlboko veriaci a celá Taormina ožila. V uličkách pri reštauráciách boli priamo na zemi malby Ježiša Krista, vyzdobené kvetmi, všetko slávnostné a vzduchom sa niesla dychovka. A ešte jedna vec, ktorú nikdy nezabudnem. Každý večer prešla mestom skupinka muzikantov. Zastavili sa pri reštaurácii a zahrali obľúbené talianske pesničky. Tak toto bola východná Sicília. Taormina, Savoca, Sirakuza. Schody, pamiatky, pistácia a večery, na ktoré sa nezabúda. A keďže som si z apartmánu priniesla aj plnú hlavu tipov zo sicílskych kuchárskych kníh, už čoskoro spolu uvaríme niečo nové. Celý podrobný sprievodca aj s tipmi, kde sme jedli a koľko to stálo, nájdete na blogu mojedobroty.sk, odkaz je v popise. Ak sa vám video páčilo, dajte palec hore a odoberajte
Uvidíme sa pri ďalšom dobrodružstve. Čau!